Žiaci 5. ročníka si pripravili fiktívnu divadelnú scénku o Dominikovi Saviovi zo školského prostredia približne v našom veku, kde chceme preukázať prežívanie lásky a viery k Ježišovi Kristovi. Dominika Savia trápi, že v triede, do ktorej chodí, ubližujú ostatní chlapci jednému chlapcovi, ktorý je veľmi zbožný a odlišuje sa od nich svojim správaním. Dominik príde za svojimi rodičmi a zúverí sa im, čo ho trápi. Vysvetľujú rodičom, že chlapci ubližujú jednému chlapcovi v triede, že sa odlišuje svojim správaním od nich a oni mu neustále ubližujú a ponižujú. Dominik, vidíme, že ťa dačo trápi. Sadni si a povedz nám, čo ťa trápi. Vieš, mama, v triede máme jedného chlapca, ktorý sa líši správaním a za to mu ostatní ubližujú. Nechcel s nimi pokradnúť farárovi jablka ani richtárovi vypustiť husy. Rodičia, matka a otec vysvetľujú Dominikovi, čo by mal urobiť. Dominik, ty si bol už od malička taký zbožný chlapec, takže keby som bola na mieste teba, by som sa pomodlila pod obrazom Ježiša Krista. Si si istá, že to vyjde? Dominik, prísun sa. Viem, že raz budeš otcom a nemusíš sa bať tomu chlapcovi pomôcť. Dominik príde do triedy a vidí, že chlapci naďalej ubližujú a posmievajú sa tomuto chlapcovi. Filipo, prečo si včera s nami nebol, keď sme išli farárovi kradnúť jablka zo záhrady? Filipo, ani pred týždňom si s nami nebol u richtára vypúšťať husy a sliepky z dvora. Chlapci, prečo mi ubližujete? Veď viete, že to robiť nebudem. Bohu sa to nepáči a ešte máte z toho aj radosť. Dominik si klakne pred obraz Krista a modlí sa Oče náš a v tichosti prosí Ježiša o pomoc. Chlapci nechápu, čo robí Dominik a hnevá ich to. Dominikovi si klakne chlapec, ktorému chlapci ubližujú. Chlapci sa ešte viac začnú posmívať Dominikovi. Jeden z chlapcov, ktorý najviac ubližoval svojmu spolužiakovi, príde k Dominikovi, klakne si k nemu a začne sa modliť. Ostatní chlapci to nechápu a posmievajú sa im. Postupne sa k ním pridávajú ostatní chlapci a modlia sa s Dominikom k Ježišovi Kristovi. Do triedy vstupuje učiteľ, farár, a ide k Dominikovi, u ktorého kľačia všetci jeho spolužiaci aj s chlapcom, ktorému ubližovali. Učiteľ Dominika pohľadí po tvári a všetkých chlapcov tiež. Chlapci ubližovanému chlapcovi podávajú ruku a prosia ho o odpustenie. Dominik sa usmieva, aj ubližovaný chlapec sa usmieva a navzájom sa vyobímajú. Pán učiteľ sa obráti chlapcom a povie. Dá sa mi, že som videl Dominikovi Ježiša Krista. Dominik príde domov a rodičom sa poďakuje. Mama a tata, ďakujem vám, že ste mi verili. Bola aj chvíľa, že som pochyboval, že ma Ježiš vyslyší. No spomenul som si na vašu radu, že mám veriť a za to vám ďakujem. Rodičia majú z Dominika veľkú radosť a tešia sa s ním, že chlapec, ktorému ubližovali, ponižovali ho a vysmievali sa mu, sa modli k Ježišovi a prijali ho medzi seba.